taký najčastejší dotaz od zákazníkov je, že koľko mi vydržia baterky vo fotopasci. To sa však nedá rátať na nejaký čas, ale len na počet snímkov. V konečnom dôsledku vám fotopasca môže vydržať niekoľko dní, týždňov aj mesiacov. Na odber energií v fotopasciach vplýva to, ako často tá fotopasca pracuje. Ďalej na ňu vplýva to, či fotí cez leto, cez zimu. Takisto na ňu vplýva to, či fotí cez deň alebo v noci. V noci sa používa prísvit, ktorý má väčší odber energie, a takisto pri MMS-kových fotopasciach má ten odber energie väčší to, keď odosiela MMS-ku. A ak sa vám už nechce riešiť výmena batérií vo fotopasci, mám pre vás taký jeden tip, a tým je fotopasca Wachmann Solar, ktorá má zabudovaný solárny panel. Pri tejto fotopasci máme naozaj reálne odskúšané, a takisto to majú odskúšané aj naši zákazníci. Táto fotopasca dokáže fungovať v podstate do nekonečna. Veľa ľudí sa nás pýta, že ako to reálne funguje, a funguje to tak, že táto fotopasca má zabudovaný zdroj a ten zdroj sa dobíja cez solárny panel. To znamená, že nemusíte mať v tej fotopasci žiadne baterky. Fotopasca Wachmann Solar nepotrebuje priame slnko, môže byť umiestnená aj v lese, ale potrebuje aspoň nejaké nepriame lúče.